Čauko, práve som si kúpil tento MacBook a idem ho otestovať, takže poďme na to. Som späť a teraz si vás tu takto pekne položím, tak poďme na to. Chvíľka napätia. Wow. Ako to mám vybrať? Počkať, skúsim to dať na nohy. 16 GB jednotná pamäť, či aká pamäť? Tak, wow. Super to je. Wow. Tak. Ja si tam teraz idem dávať všetky nejaké blbosti a tak, čo tu bude chcieť, aby som to tam mal, takže musíte chvíľku vydržať. Zas toto to bude chcieť. Bože. Už tu mám všetko dané. Už som si tam vymenil aj pozadie. Mali by si tam mať také iné. Ako vidíte, aj myšku som si zmenil. A je to proste... Idete napríklad sem. Keď skúsim si vás oprieť, aby som mohol robiť tak. Že napríklad tu máte napríklad WhatsApp. Mám takto, tam som prihlásený, tam sa viete prihlásiť, takže tam, tuto mám nejaké, neviem, šach, skratky, niečo také blbosti, tak, ale posun sa, čakať, ono mi to nechce poznať, tuto vidíte, sú dve bodky. Aha, takto, ok. Už som na druhej. Aha, takto sa to dá. Vlastne dám prstami a vlastne takto presúvate. Tak by ste mali aj normálne hoci kde inde. Takže Launchpad, Safari trebárs. Neviem, prečo mi toto dalo. To tam akože fakt nemám modriča, či kto to je. No to nevadí. To potom nejako zmením. Tu môžem dať trebárs. YouTube napíšem. YouTube. Dám toto. Prijať všetko. Na YouTube ešte nejsom prihlásený. Ako vidíte tu. Nejsom prihlásený. Tu môžem pár čo vyhľadať. Napríklad dám seba. Počkajte, jak to teraz bolo, tam mám 8. To prdele. Tak. To je Alex formulou. Nič, toto. To vlastne všetky moje videá. Keby niečo, tak keď ste takto normálne, musíte ísť tuto hore a tuto dávate. Keď to chcete iba tak zrušiť, že to dáte týmto, dáte toto a vlastne tu sa vám to uloží a vlastne tak máte znova. Ale ja to teraz dám closed. A tak, ešte niečo skúsim a potom vám dám vedieť. Takže zatiaľ čus. Práve som zistil, že tuto mám ja aj Apple TV. Tak, ešte to dám na celú obrazovku. Vlastne tu si vyhľadám napríklad, tuto myslím v rohu, sám doma. Tu mi to dá sám doma, tu Movie Home Alone, sám doma 3. Sám doma 3 už, to je s nejakým iným hercom, neviem. Treba vyskúšam Squid Game, neviem, jak sa to presne píše. Zdá sa mi, že takto, Squid Game. Počkaj, vyskúšam. A žiadne výsledky. Ale bol tam SpongeBob.
SpongeBob tu je. Tak ešte niečo vyskúšam a zase vám dám vedieť. Tak, na chvíľku čus. Práve som ešte zistil, že dá sa vlastne tuto, môžem dať hudba. Teraz si to dám celé. Napríklad dám Animals. The Animals. Tak. A vlastne tuto môžem počúvať. Tu mi to dá aj viac vecí. Takže je to aj Apple Music, alebo si to musíte kúpiť, alebo dať si 3-mesačné zadarmo. A tam sa musíte ešte nejaké e-mail a tak. Tak ešte niečo vyskúšam a zatím čus. Samozrejme nemôžem zabudnúť, že keď idem tuto, tak tu mám aj to hudba, Apple TV a je tu aj Siri. Potom tu sú ešte nejaké také pohostičky, čiže tu nejaká klávesnica, šachy tu sú, FaceTime, App Store a tak. A to bude asi všetko, už dlho som tu, pozerám to, tak čauko a vidíme sa v ďalšom videu. Čau.